Takže čaute, ja som m 3 a dnes vám poviem pár tipov alebo trikov na Skywars, ktoré moc ľudí nepozná a mohli by sa vám hodiť. Prvá vec je správny výber kitu. Ja osobne používam Warlocka a jediné kity, ktoré sú podľa mňa použiteľné je Warlock, Scout alebo Knight. Výhoda kitu Warlock je to, že má veľmi dlhú spítku, ale zase nemá žiadny armor. To ale neplatí pre kit Scout, ktorý má celkom dobrý armor na a celkom dobrý meč, ale zase má krátku spitku. A hlavná výhoda Kitu Night je taká, že má veľmi dobrý armor, veľmi dobrý meč, ale nemá žiadnu spitku. teda sa vám môže stať, že nejaký skúsený hráč vás vykombí. Ďalšia vec je taká skôr dobrá rada a to vždy máte poriadok o svoj inventári. Je to asi najdôležitejšia vec. A keď nemáte poriadok o svoj inventári, tak sa vám veľmi rýchlo stane, že sa dostanete do chaosu, kde neviete čo máte, neviete kde to máte a to je dobré, Takže najlepšie je vybrať si nejaké svoje zoriadenie, zoriadenie inventáru alebo zradenie hotbaru, ktoré vám vyhovuje a stále dodržiavať, aby ste vedeli vždy, kde čo máte. Ďalší trik je využívajte všetko, čo vám tá hra ponúka, ako napríklad rebriky. Rebriky malo kto používa, pritom v niektorých prípadoch sú užitočnejšie a dajú sa lepšie využiť ako klasické bloky. Samozrejme nevždy a na každej mape, ale niekedy hej a je to celkom štýlové, keď použite namiesto blokov rebriky a je to lepšie podľa mňa na niektorých mapách. Alebo TNTčka. TNTčka sa dokonca dajú použiť aj na TNT jumping, ktorý Sice nie až taký dobrý ako napríklad na Hypixeli, ale stále sa dá použiť a je to celkom štýlové, keď skočíte pomocou TNT z ostrovu na ostrov. Ale zase TNT by som skôr používal napríklad na zdržanie hráča, ktorý, ktorý, vás naháňa. Dokáže ho to celkom dobre zdržať, ale lepšie keď tých TNT položíte viacej za sebou. Alebo napríklad lava. Lava je ďalšia vec, ktorú väčšina ľudí nechá v čestke a pritom je to celkom účinná zbraň, ktorou viete veľmi dobre prekvapiť supera, pretože, pretože veľmi, veľmi zriedka sa vám stane, že váš super uh, položí pod vás hlavu a keď pod vás položí lavu, tak sa musíte uhasiť a je to komplikácia, ktorú viete spôsobiť superovi a dokážete ho tým celkom jednoducho prekvapiť a potom aj zabiť. Vec, ktorú by som nepoužíval je napríklad Blaze Rod. Blaze Rod uh, tým síce viete niekoho zapáliť, ale Blaze Rod nemá žiadny atak damage. Takže lepšie urobíte, keď ho hitnite klasickým mečom. Ďalšia veľmi dobrá rada je nastavte si ich bindy na príkazy ako je napríklad lomeno workbench alebo lomeno anvil. Je to veľmi komfortné, keď viete jedným tlačítkom otvoriť anvilku a spojiť si napríklad dve sekery alebo dve helmy, čo tiež veľmi veľa ľudí nerobí a dokáže vám to celkom, celkom dobre pomôcť vyhrať hru. To isté je aj enchant. En, ten enchant ten tiež väčšina ľudí nechá v čestke a preto je to veľmi dobrý a užitočný nástroj v spojení s príkazom lomenu Anvil, keď si viete naspojevať napríklad Sharpness 2 diamantový meč, alebo Sharpness 2 Fire Aspect 1 diamantový meč, čo je výhoda oproti ostatným, ktorí nepoužívajú tento trik a dokáže vám to vyhrať hru. Napríklad aj so slabším armorom oproti, oproti ostatným hráčom. Ďalší trik je taký, že keď nájdete AFK hráča, nemusíte ho zabiať klasickým spôsobom. Môžete ho, môžete ho zhodiť do vojdu a počas toho, čo hráč padá do vojdu, si môžete nájsť nejakého nejakého protihráča, ktorého môžete potom jednoducho zabiť so strenčkou, ktorú ste získali z toho hráča, ktorého ste zhodili do vojdu. A verte mi, že ten protihrač nebude rátať s tým, že, že máte strenčku, pretože nebude vedieť odkiaľ, jednoducho. A ďalšia veľmi dobrá rada je to, uh, všetky perly, ktoré máte v inventári, lepšie je nechať si jednu, jednu tzv. zachranú perlu a nevyhádzať ich všetky, všetky hneď na ostatných hráčov. Aj keď samozrejme, keď ich máte veľa, tak jasné, že ich vyhádzate, ale lepšie je trochu s nimi šetriť a nebyť taký zbrkli hneď a nechať si nejakú do zálohy, keby ste náhodou spadli do vojdu náhodou alebo tak. Potom sa vám veľa ľudí pýta, ako sa dostať do topky a odpovede je jednoduchá. Hrajte 12 hodín denne Skywarsy a budete v topke. Bež v topke neznamená na to, že ste najlepší, ale to, že ste do toho investovali najviac času. Podľa mňa Skywarsy nie sú o skille. Na Skywarsu môže aj ten najslabší hráč zabiť toho najlepšieho. Lebo z veľkej časti ide o to, čo dostanete v čestke, alebo o to, v aké ste situácii. Takže okej, okay, to boli nejaké typy triky ktoré môžete využiť na Skywarsoch. Uh, ďakujem moc, že, si, že ste si video to pozerali až sem. samozrejme dať like, odber a nejaký pekný komentár. A to bude všetko. Čaute.